Takže vítajte u nového videa, moje meno je Epic a dnes to bude video o Palpatinových Royal Guardoch a samozrejme budem hovoriť len kanonické informácie. Týchto Royal Guardov asi všetci poznáte minimálne z videnia, pretože sa objavili aj vo filmoch, aj keď v podstate tam nejako nezažiarili, a dnes by som vám chcel povedať niečo o nich a možno sa aj niečo nové dozviete. No takže začnem otázkou, a to takou, koho si Palpatine vlastne vyberal do jeho Royal Guardy. Takže Royal Guardom sa mohol stať muž alebo žena, a boli vybraní z akadémie z miliónov a museli byť najlepší z najlepších. Museli spĺňať výšku, inteligenciu, silu a hlavne museli byť loajálni, pretože oni boli jedni z mála, ktorí vedeli, že Palpatine je Sith a museli to držať v tajnosti. A vyzerá to tak, že títo gardisti boli dokonca aj trénovaní na to, aby odolávali sile, pretože pre Ezru bolo ťažšie na nich použiť Force Push. Je dosť možné, že Royal Guardi mali špeciálny bojový jazyk, ktorému rozumeli len oni, a tomu nasvedčuje ich scéna v Star Wars Rebels. A tento bojový jazyk, o ktorom tu špekulujem, mali aj v legendách, a zaujímavé bolo, že tomu jazyku nerozumel ani Palpatine a ani Vader, a mohlo by to byť zaujímavé, keby toto prenesli aj do kánonu. Dokonca vieme z knihy Lords of the Sith, že jeden klon sa stal Royal Guardom. No a čo vlastne Royal Guardi robili? Ak si hovoríte, že len strážili Palpatina, tak sa mýlite. Áno, ich primárna úloha bola stráženie Palpatina, ale robili aj iné veci. Strážili napríklad Dartha Vadera, keď bol v Baktatanku v jeho hrade, niektoré boli umiestnení do inkvizitorskej základne na Coruscante, aby to tam strážili, dvaja Royal Guardi dokonca strážili Palpatinovú jachtu, kde ukrýval sithské artefakty, strážili aj členov imperiálnej vedúcej rady, ktorej člen bol napríklad Vas Ameda, a ako poslednú vec, ktorú vieme, že robili, tak je to, že Palpatine ich raz vyslal na misiu zabiť Ezru, ako sme mohli vidieť vo finále Star Wars Rebels. No a teraz, keď už viete, koho Palpatine vyberal za svoje stráže a aká bola ich náplň práce, tak vám môžem niečo povedať z ich histórie. No takže túto gardu založil Palpatine počas klonových vojen a predtým ho strážili senátne stráže, ale Palpatine si viac obľúbil Royal Guardov. Vieme, že počas epizódy 3 ich Yoda jednoducho omračil. No počas Impéria začali robiť všetky tie činnosti, ktoré som vám predtým povedal. Čo je zaujímavé, tak vieme, že Palpatine a Vader spoločne s Royal Guardmi stroskotali na planete Ryloth, pretože ich zostrelili, a tam Royal Guardi mohli vidieť Palpatina v plnej moci. Neskôr dvaja Royal Guardi bránili cisárovú jachtu, pretože ju napadla skupina spoločne s Landom Calrissianom, a tam Royal Guardi vážne zranili Lobota, ktorého môžete poznať z epizódy 5. Neskôr dokonca na rozkaz Palpatina išli zabiť Ezru, ale ten ich samozrejme porazil. No a v epizóde 6 im Palpatine povedal, aby opustili miestnosť, a to im asi povedať nemal. No ale Royal Guardi slúžili aj počas obdobia Novej republiky po Palpatinovej smrti a z toho obdobia vieme, že strážili vysoko postavených imperiálov, ako napríklad Rey Sloanovú, ktorú často sprevádzali, a raz dokonca zabili niekoľko senátnych stráží Novej republiky. Potom vieme, že keď vznikol prvý rád, tak vrchný veliteľ Snoke si zradil vlastnú pretoriánsku gardu a tá sa hlavne inšpirovala od Palpatinových stráží. Viem, že táto história bola stručná, ale nechcem vás veľmi tliesť. Na záver by som vám chcel povedať, aké vybavenie používali. Nosili brnenie a masku červenej farby a roby mali taktiež červenej farby a videli sme ich bojovať aj v robách, ale aj bez nich. Používali rôzne zbrane na blízko, ako napríklad elektrostav, Force Spike, čo bola zbraň, z ktorou vedeli na diaľku zdvíhať veci. Potom používali aj akúsi tyč, ktorá na vrchu mala vibročepel, a pod ich robami ukrývali ťažký blaster a vibročepele. Keď Royal Guardi bojovali niekde na boisku, tak dokonca používali T-21 opakovací blaster, raketomet a rôzne podobné zbrane. No a to by bolo asi všetko z tohto videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo, a ak áno, dajte like. Ak nie, napíšte, čo by som mal zlepšiť, po prípade mi môžete dať odber a uvidíme sa na budúce. A nech vás prehádza sila.